Takže ahojte, zdravím vás u ďalšieho videa. V prvom rade by som chcel pozdraviť všetkých, ktorí by už chceli vidieť Elišku v hore, ale nemôžem robiť všetko, aj byť v robote, aj robiť Elišku. Robím ju už len po víkendoch viac menej, alebo po práci, keď sa mi chce. Ale to sa mi málo kedy chce. Minulý víkend sme boli na tých pretekoch s Peťom, takže som nerobil nič. Tento víkend som už začal, keďže máme sobotu. No a chcel by som povedať... Čo som tu špinavý? No. Chcel by som povedať všetkým, čo ste vraveli o tej radiacej pake, že to nepôjde, že to nespravím. Mali ste pravdu. Nejde to, ale ináč ty. Čo by ste to niekedy prerábali a chceli by ste ju tiež mať takto na bok, jak ju máme my. Tak není problém, už som konečne prišiel na všetko. Som prišiel na všetko, jak treba podávať. Radiačka pekne zapadá. Bez problémov. Ja som s tým spokojný. Uvidíme, čo ešte povie sám Jožko, keď príde. No, ale mám tu ďalší problém. Nejdu mi navijaky. Teda nešli mi, už mi idú. Len aby ste zase vedeli, že nie je všetko také jednoduché, jak to vyzerá. Najprv viacerí majstri mi radili, že to mám zle ukostrené. Tak som si natiahol kostru až z baterky. Ale samozrejme ukostrené to je dobré. No a našiel som chybu. Spravil som si takúto poistku. A v oranžovom kabli má byť prut a ja ho tam nemám. Takže musím ísť po oranžovom kabliku, tuto donútra. A pozrieť, či budem aj volať kde poistku ešte jednu. Alebo bude odpojený, alebo čo s ním bude. A spojazniť to. My môžeme potom vyskúšať navíjaky. Či pôjdu tak, ako majú. Tak, pokračujem ďalej. A asi, aby som to zhrnul, tak som peknej. Veď viete čo. Jeden navíjak ide, a druhý, keď chcem navíjať, zapne svetlo. Takisto ide aj brzda. Na jednom, na druhom nejde. A navíjanie na jednom ide. Neviem, či bude voľať kabel v kabine preťatý, alebo niečo, že to skratuje, keď zapína aj hore svetlo. Neviem. Dneska som si myslel, že rozbehám navíjaky. Keď som už konečne radiacu paku dostal do presnej polohy, ak potrebujem. A nie, šéfko, a nie. Musel som si zhodiť dole kapotu, aby som sa dostal k zasuvke. Pozrel som aj tu, či je v poriadku a nakoniec už som chybu našiel. Asi sme to pri skladaní založili, alebo... Najskôr je pri skladaní. Čo to tu iné mohlo chytiť? No, tak idem to voľako pospájať a... A snáď už bude kľud. Tak ahojte. Už ani neviem, čo bolo naposledy, keď som točil. Bolo to ale 4 dní dozadu. Odtedy som robil málo. Bol som viac v robote. Dnes máme štvrtok, zajtra je piatok. Dneska sa mi podarilo postaviť lanovku. Včera sme to s chalanmi zbalili. Niečo sme aj vyťahli, však samozrejme. A Peťo je zajtra doma, takže môže ísť do roboty namiesto mňa. A ja ostávam doma. Robiť Elišku. Ale tak včera po práci
sa mi ešte chcelo niečo paprať, porozmýšľal som, čo by ešte tomu mohlo byť, lebo elektrika mi blbla. Neviem, či som o videu hovoril. Nakoniec som našiel, tento kabel bol tam ďalej preťatý. Asi keď sme dávali kabinu, alebo neviem kedy. Spravil skrat, odpalil mi tu nejaké diody, teda jednu. A vzadu na viakoch tiež dve diody mi odpalil a všetko medzi sebou sa bilo. A samozrejme, keď to človek robí len po pobede a keď chodí do roboty, tak kým nájde chybu, to aj trvá. Ale už to mám spravené, všetko mi funguje ako má. A už len dopájam si. Informoval som sa s jedným majstrom, s Jožkom Kabačom. Chcel by som ho veľce pozdraviť a poďakovať mu, že sa so mnou pustil do tej elektriky a vlastne zistil som ešte, že potrebujem do diaľkového dať stály prúd. Tak ho idem namontovať takto cez poistku ešte aj. Toto idem samozrejme zablankovať, aby sa to nedotýkalo pre istotu. No a tuto potrebujem spraviť z prúdu nejakú ďalšiu takú prepojku na tohto sanca. Tak spravil som si z medenej podložky, som si vyklepal a vyrezal také niečo, aby som to takto prepojil. Tak idem to napojiť, aby to malo stály prúd. A takisto ešte poistku asi nahodím aj na tento kábel. Pre istotu, to je vlastne dole na cievku. Až by sa niečo stalo s káblom alebo niečo také, tak aby som mohol, aby sme boli krytí. Lebo to som doteraz nemal. To keď som robil 2 roky dozadu, to som si ani vtedy neuvedomil niečo také. Až tieto posledné 3 dní ma vyškolili, ako byť elektrikárom. Tak idem to domontovať a ideme skúšať navíjaky. Som zvedavý. Ale môžem vám povedať, celkom fajn sa mi to páči. Nemám ešte taký veľký plyn pridaný na motory a celkom dobre ide rýchlosť. Uvidíme ešte, aká bude sila. Tak máme tu piatoček. Jelišku už máme opačne, ako ste si mohli všimnúť. A máme tu ďalší pokrok. A ešte trubu na diaľkové. Keďže mi ostal jeden ovládač voľný a nevedel som vlastne čo s ním, no čo nevedel som, mohol som ho nehať aj tak, ale je to len prepojenie kabla, tak som sa rozhodol dať tento ovládač na trubu. Vlastne tu máme štart a hneď pod štart som dal stop, aby to bolo vlastne hneď také pod sebou. No a tento, keď bol voľný, tak nahodil som trubu. Koľkokrát, aj keď Marek reže, alebo čo aj Joži, že ide ťahať, potrebuje na Mareka zapískať, tak nemusí teraz pískať, ale zatrubí na neho. Tak to by som mal. Idem dať tieto káble do poriadku. Nech to trošku vyzerá. A vyzerá to tak, že môžem nahodiť už aj podlahu, len to musím dať dole sedačku. Alebo predtým vám ešte možno pôjdem natočiť nejaké to ťahanie. Keď už sa včera aj niečo podarilo vyťahnuť. Tak idem pokračovať. Chlapci tí makajú. Peťko má voľno vybavené v robote, tak ja som ho hneď zapriahol.
Niektoré môžem snáď do pondelku dokončiť a pondelok to zapriahneme aj my. Tak, elektriku mám spravenú na komplet. Tu mám poistku na hlavný prívod do diaľkového. Tu už som si poprepájal kable aj všetko, čo som potreboval. Takže môžeme ísť asi aj skúšať, ťahať, čo vy na to? Ale nie, nejdeme, klamem vás. Aha. Ten tam pasuje. Jak keby bol stade. A sem tiež. Krásotinka. Takže pokračujeme. Idem odbrúsiť ešte aj tento druhý, vytlz ho von. Zbrúsiť kraje. A dúfam, že príde Ujo. Jojo, chvíľočku ti volám. Pomera to. A dúfam, silno dúfam, že zajtra sa mu to do obeda podarí spraviť. Keďže ja idem ešte ráno jednu vývozku dreva naložiť. Sem do hory idem zobrať a jednému pánovi do dvora vyložiť. A potom, no dúfam, že pôjdem pre toto, ale ešte musím ísť aj do Novák. Bum, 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 bum. Asi tak nejak. Mám tu pokračovanie. Takže Ujovi sa to nepodarilo spraviť, ale nevadí. Keďže sme mali aj tak žatvu a bol som dlžný otcovi časi, tak som mu pomáhal so žatvou. Upratovali sme aj bagy, potom aj balíky sa upratovali. No a dneska máme už utorok. Včera bol pondelok, keď som prišiel z roboty, tak čo som stihol spraviť, bolo navariť nový pant na dvere. Tie sa teraz zatvárajú, že luxusne. No, a takisto sa mi ešte podarilo vymeniť vrtuľu. Prišla mi druhá. Objednal som si z Čiech tlačnú. A tá vlastne vytlača od motora vzduch von cez chladiče. Toto je stará, tu som vyhadzoval. A keďže táto vrtuľa je trošku širšia tu, tak mi chytala do držiaka. Musel som to zhodiť, odrezať z držiaka, ale už to mám všetko spravené. Celkom fajn to aj vyfukuje. Však si môžeme hádam aj ukázať. Štartujeme si to. Nemáme diaľkovy. Takže to mi celkom ide. Aj to fajn fuka, sa mi zdá. Prečo som dával druhú vrtuľu? Lebo som chcel. A aj môj názor osobný.
teraz vrtul aspoň tlačí šetek vzduch von z chladiča, čiže bordel nenasáva, chladiče ostanú čisté a vyššie vzduchu ide cez tie chladiče, čiže vyššie to prechladí. Dobre, sa ten teplý vzduch vyťahuje z motora von, no ale keď som sa predto postavil, tak to už nebol teplý vzduch, to bol studený, čo vyfukuje tá vrtula. Je to tam dosť otačiek. Takže hlavne kvôli tomu, aby aj tie chladiče boli čisté. Ešte si sem dám vyrobiť bočné kryty, aby nám toľko bordelu nebehalo sem na motor, aby to všetko nesalo, neťahalo donútra. No ale predtým idem sa pohrať ešte s týmto. Včera som bol ešte aj v Novákoch objednať si nové púzdra. Lebo však samozrejme, že tu musia byť ešte púzdra, čo to bolo to vybuchané to oko. Asi však tu máme aj staré volakde v železe. Bol som si objednať oko. Nedával som už mosadzné, ale dali sme... Je to nejaký kalený materiál. Majster mi to poradil, tam čo je. On to dáva do bagrov, do oných, do čapov, takže je s tým veľce spokojný. Tak idem to skúsiť nahodiť, no nahodiť, pripraviť len. Bol som dneska uja znovu. Na sústruhu mi trošku stiahoval z jednej aj z druhej strany, aby mi to pekne sedelo na púzdrach. Nech to mám vystredené tak, jak má byť. Takže si pôjdem ešte tuto vyfrezovať trošku hrany, aby mi to tam pekne sadlo, vycentrovať presne, ako má byť na rozteč tohto, tak aby som tu nehal fugu na vymedzovacie podložky. A len takto bodnem trošku, aj tuto to bodnem a ešte dám sem takto výstuhu, keď sa to bude zvárať, aby sa to nekrútilo moc. Tak môžem ísť na to. Tuším, ste mi trošku padli, ospravedlňujem sa. No, mám to vyfrezované. Ale ešte to asi zhodím dole a trošku tu spravím také večko z jednej, z druhej strany. Takisto aj tu. Freskou som to zobral úplne celé až do tohto materiálu, lebo boli tam normálne také 2 mm zvary. Tak nech to nevarí cez tie zvárače, nech to vyššie prevarí sem, nech to zaleje. Až sa mu bude dať, koľko toľko. No a spravím mu tam do toho radšej ešte tie večka. Nech to už drží tak, jak má. A pôjdem ešte sem nájsť nejakú takú výstuhu. Takto, čo sem privarí, aby to nepokrútilo. Aby ste si nemysleli, že je to môj rozum, dať sem tú výstuhu, není to môj rozum. Samozrejme, moje známe heslo, dejte mi lidi, ja to udelám. Mám kamaráda na Facebooku, čo vŕta kolisky a také veci.
tak som mu písal, že ako by to bolo najlepšie uchytiť, či takúto tyč spraviť a dať toto sem cez púzdra už napriamo všetko, jak má byť. Povedal, že to áno a že ešte nech si sem dám potom výstuhu takto, durch, čo sa tam privarí, keď sa to bude toto celé zvárať, tak aby to nepokrútilo. Radšej si to tam dám, keď povedal, že má to tam byť, tak ja to tam dám. Tak idem to ešte teda zhodiť a vybrúsiť to nejako. A nachystať. Tak a mám hotovo. Mám nachystanú aj výstuhu. Toto už má tiež rozmerané. Tak ako má byť. Už sa to len privarí. No najprv sa výstuha tu zvarí. Od spodu sa to asi privarí. Alebo minimálne tuto na týchto rohoch. A toto celé. Aby to takto nepracovalo. To ja si potom odbrusím. No ale lepšie to bude tu asi vyvariť a potom otočiť to a tu vyvariť. Takisto aj na druhej strane to spravím, aby sa mi to lepšie odbrusovalo. No a dúfam, že zajtra príde kamarát Majko a dúfam, že mi to vyvarí. Viečku už má trošku spravené, tak hádam na dvakrát to bude prevárať. No takisto som si už vymenil aj oko, čo bolo prasknuté na piesnici. To druhé to je ešte v poriadku, ale už som si hneď zobral aj druhé, nech je radšej doma zavesené. Budeme to musieť častejšie kontrolovať. No a na dnes už asi aj stačilo. Ja sa idem osprchovať a pôjdem asi spať, alebo ešte predtým postrihať toto video, aby ste už aspoň niečo videli. Ale tak, všetci už píšete, kedy bude Eliška a niečo, ale ja už pomaly tretí týždeň minimálne chodím do roboty, keďže Pepovi sa už nedá, musí chodiť do svojej roboty, nemá kto zapínať do lanovky. Takisto je stavať a ostatné veci, tak chodím ja. Robím to už len buď po fajrontoch, alebo cez víkendy. Tento víkend sme mali žatvu, moc som toho nespravil, radšej som pomáhal otcovi. Minulý víkend som bol na tých pretekách, ako som spomínal asi. A cez týždeň spravím toho pomenej, ale tak som rád, že aspoň máme taký porast, kde sa to dá aspoň koľko toľko odpratávať so Štefanom, keď máme natiahne pod lano, že to tam ešte drží. A snáď už tento týždeň to dokončím, no hovorím, potrebujem privariť už len tam tie príruby, čo mám spravené, nahodiť to a podlahu ešte nechcem dávať, lebo mám tam jarku, ale 15 kubíkov dubu, chcem to povyťahovať na rolu, tuto, čo si budem rezať na stolárske účely, uvidím, čo z toho ešte bude, čo to je jedno, takže uvidím. Ale hovorím, snad to už bude čoskoro a čoskoro ju aj uvidíme v lese. Ja už sa na to tiež teším, ale zas chcem ju dostať do toho lesa v 100% stave to určite nebude. Nejaké chyby sa časom nájdu. Lebo ja som len človek omylný, takže nespravím to určite všetko na 100% na prvýkrát. Ale chcem sa vyhnúť tým chybám, ktoré nájdem doma, tak si ich radšej doma spravím a hore nech čo najmenej robíme. Tak ďakujem vám za podporu, za lajky, za komentáre. Ospravedlňujem sa, že teraz posledné 2-3 videá som moc nekomentoval, ale mal som toho naozaj veľa. Ešte aj popri tom nejaké video postrihať alebo točiť. Sami ani moc nechcelo točiť, priznám sa, tento týždeň som vôbec netočil. Len doma, čo som tu niečo robil, čiže to bude do videa. Ale tak, nevzdávame sa. Za chvíľku sme na konci. Ešte raz ďakujem a ahojte. Eliška, pozdravaj ty. Olav, čau.